Predstavujeme vám Rolanda Maciga. Pán Macig je úspešným certifikovaným architektom pasívnych domov. V Mannheime kúpil starý dom, postavený v roku 1954. Dom je aj napriek veku vo veľmi dobrom stave. Po zvážení sa rozhodol pre jeho prestavbu, čím sa zvýši hodnota a kvalita domu. Na prízemí plánuje zriadiť kanceláriu a vrchné podlažie chce využívať na bývanie. Rodina Macig sa rozhodla zrekonštruovať interiér aj exteriér domu. Po klasickej rekonštrukcii by sa ročné náklady na vykurovanie pohybovali od 4500 do 5000 eur v závislosti od aktuálnych cien energií. Za dobu 30 rokov užívania stavby sa tieto náklady môžu vyšplhať až na sumu 150 000 eur, čo je veľmi veľa peňazí. Je potrebné uvažovať s ďalším navýšením nákladov počas letných mesiacov, keď je nutné zabezpečiť chladenie kancelárskych priestorov. Táto prognóza je založená na hrubom odhade rastu cien energií ročne o 5%, a to je veľmi konzervatívny odhad. Z uvedených dôvodov sa rodina Macig rozhodla zrekonštruovať svoj domov s použitím prvkov pre pasívny štandard. Ich ročné náklady na vykurovanie budú len 350 eur a počas 30 rokov by to mohlo zodpovedať sume 10 500 eur. To predstavuje 91% úsporu. Rodina Macig kladie veľký dôraz na rodinné pohodlie a príjemné prostredie. Nechce iba šetriť náklady za vykurovanie, ale chce tiež využiť vynikajúce akustické vlastnosti a vysokú úroveň požiarnej bezpečnosti, ktorú ponúka minerálna izolácia. Práve preto sa rozhodli pre multikomfortný dom od Isoveru. Čo je výnimočné na multikomfortnom dome? Okrem vyššie uvedeného, multikomfortný dom ponúka dokonalú tepelnú a zvukovú izoláciu, protipožiarnu ochranu a príjemnú teplotu v interiéri počas horúcich letných dní. Vetrací systém priebežne distribuuje čistý čerstvý vzduch a zabezpečuje tým vždy príjemnú vnútornú klímu. Pri renovácii domu na pasívny štandard je dostatočná hrúbka izolácie kľúčová. Napríklad môžeme začať od strechy. Po odstránení strešnej krytiny sa z bezpečnostných dôvodov použije celoplošne drevený záklop. Za účelom optimálneho využitia slnečného žiarenia v zimných mesiacoch sa na južnú stranu strechy umiestnili nové vykiere s veľkými oknami. Na drevený záklop sa položí vysokodifúzna paropriepustná fólia. Jej primárnou funkciou je ochrana proti poveternostným vplyvom. Následne sa aplikuje tepelná izolácia. Pán Macig sa rozhodol pre hrúbku izolácie 20 cm. Nadkroková izolácia Isover ponúka nielen vynikajúcu tepelnú ochranu, ale zároveň zabezpečuje požadovanú protipožiarnu ochranu a akustiku. Dosky z minerálnej vlny sú z vrchnej strany opatrené fóliou, poistnou hydroizoláciou s vynikajúcimi mechanickými vlastnosťami. Vďaka svojmu praktickému rozmeru môžu byť ľahko upravované na požadovaný tvar i veľkosť, čo napomáha ich presnému uloženiu. Tiež nám šetria drahocenný čas. Prečo? Pretože dosky umožňujú pracovníkom aplikovať súčasne 3 produkty: izoláciu, strešnú fóliu a spojovacie pásky. Dosky sa dodávajú s obojstrannou lepiacou páskou. Tá nám zaisťuje rýchle a spoľahlivé upevnenie, dokonca aj na vlhkom a prašnom povrchu. Pri aplikácii izolácie nad krokvami je dôležité, aby sa kotviace prvky prichytili správne v požadovaných uhloch. To napomáha streche preniesť väčšie dodatočné zaťaženie snehom a vetrom. Pre splnenie požiadaviek multikomfortného domu je potrebné z interiérovej strany aplikovať ďalšiu izolačnú vrstvu medzi krokvy. Vzhľadom k tomu, že krokvy nemajú dostatočnú výšku na vloženie izolácie hrúbky 14 cm, musia sa dodatočne nadstaviť, buď dreveným profilom, alebo použitím krokvových závesov s použitím CD profilov Rigips. Na dome Macigových bola poprvýkrát použitá nová generácia minerálnej vlny na báze skleného vlákna od spoločnosti Isover so súčiniteľom tepelnej vodivosti Lambda 032. Remeselníci spoločne s technikom z Isoveru prechádzajú jednotlivé detaily a riešenia. Osobitnú pozornosť venujú kritickým detailom. Odmeriame vzdialenosť medzi krokovami. Izolačný pás odrežeme o 1 cm širší, ako je nameraná vzdialenosť, a vložíme medzi krokvy. Tým zabezpečíme jeho bezpečné osadenie. Je dôležité, aby medzi jednotlivými časťami izolácie neboli žiadne škáry a medzery. Následne prichytíme špeciálnu membránu Vario KM Duplex UV.
Vďaka patentovanému varioefektu táto jedinečná membrána s variabilným difúznym odporom aktívne chráni dom a jeho obyvateľov proti vlhkosti, prieniku vzduchu a konzervačným prípravkom, ktorými sú ošetrené drevené časti krovu. V lete pri stúpajúcich teplotách sa vlhkosť vo vnútri drevenej konštrukcie vyparuje. Vďaka varioefektu membrány môže vlhkosť preniknúť do interiéru. Tým je zaistené, že drevená konštrukcia môže bezpečne vysýchať. Súčasne varioefekt chráni vnútorný obytný priestor pred konzervačnými prípravkami, ktoré unikajú z drevených konštrukcií. Proces vysýchania je dôležitý, pretože vlhkosť v drevenej strešnej konštrukcii môže spôsobiť jej vážne poškodenie. V extrémnych prípadoch môže dokonca dôjsť k hnilobnému procesu dreva. Konvenčné membrány nemajú túto schopnosť. Na druhej strane, v zimnom období teplo a vlhkosť z interiéru majú tendenciu dostať sa von cez steny a strechu. Ale inteligentná membrána bráni prieniku vlhkosti do konštrukcie. Vytvára prekážku, ktorá reguluje prienik kritického množstva vlhkosti mimo obytný priestor. Mikropóry membrány sa uzavrú, čím sa zabráni prenikaniu vlhkosti. Na nasledujúci rok v lete sa tento cyklus opakuje. Vďaka varioefektu strešná konštrukcia zostáva bezpečná a suchá. Obyvatelia sú aktívne chránení proti prieniku vlhkosti a konzervačným prípravkom na drevo po celú dobu životnosti domu. Pri inštalácii membrány je veľmi dôležité eliminovať všetky netesnosti. Styky membrány sú prelepované špeciálnou lepiacou páskou z Isover Vario systému. Tiež je dôležité zabezpečiť vzduchotesné napojenie na priľahlé steny. Na vylepšenie tepelnoizolačnej roviny strešnej konštrukcie sa použije ďalšia izolačná vrstva, ktorá je umiestnená medzi drevenými hranolmi alebo CD profilmi Rigips. Veľké okná sú začlenené do južnej fasády na využitie optimálneho slnečného žiarenia v zime. Okná pasívnych domov sú vždy najmenej s izolačným trojsklom. Rám okna musí byť tiež izolovaný a vybavený minimálne 2 tesneniami. Je veľmi dôležité, aby okná boli správne namontované. V prípade tohto multikomfortného domu okná prichádzajú už z výroby vybavené páskami. Pri montáži sa pásky jednoducho upevnia na stenu, kde zabezpečia trvalé vzduchotesné spoje. Fasáda je zateplená 2 vrstvami dosiek z minerálnej vlny celkovej hrúbky 26 cm. Pre túto stavbu bolo potrebné získať osobitné povolenie výrobcu, keďže išlo v tej dobe o neštandardné riešenie. Dosky sú lepené celoplošne, aby sa zabránilo prúdeniu vzduchu medzi izolačnými vrstvami, čo by mohlo vážne poškodiť izolačný účinok. Druhá vrstva dosiek je kotvená špeciálnymi hmoždinkami. Okná musia prinajmenšom lícovať s vonkajším povrchom steny. Ešte lepšie je, tak ako vidíme na tomto príklade, ak sú osadené priamo do izolačnej roviny. Týmto spôsobom je možné zabrániť tepelným mostom, ktoré sa pri oknách objavujú. Tepelne slabšie miesta, ako sú roletové krabice a vodiace lišty pre tieniace prvky, sú vybavené špeciálnou vákuovou izoláciou. Tieto panely hrúbky 1,5 cm majú rovnaký účinok ako klasická izolácia hrúbky 8 až 10 cm. Následne sa aplikuje výstužná vrstva so zapracovaním sklotextilnej výstužnej mriežky. Sklotextilná výstužná mriežka prenáša namáhania, pnutia cementovej vrstvy a zabraňuje vzniku trhlín. Všetky inštalované potrubné rozvody v budove boli obalené izolačnými materiálmi. V porovnaní s neizolovaným potrubím to môže priniesť ročné úspory až do výšky 5 eur na bežný meter potrubia. Za účelom zvýšenia komfortu bývania a zníženia tepelných strát, strop nad nevykurovaným pivničným priestorom bol taktiež zaizolovaný.
Ďalšia vrstva izolačných dosiek sa použila aj na steny. Takto aplikovaná špeciálna izolácia z minerálnej vlny slúži ako prevencia pred prienikom chladu z pivničných priestorov cez priľahlé konštrukcie. Vzhľadom na nerovný povrch sa použili nehorľavé dosky z minerálnej vlny, lepené po obvode a kotvené hmoždinkami. Následne môžu byť dosky omietnuté a opatrené náterom. Pred ukončením stavby je vzduchotesná rovina domu testovaná pomocou blower door testu. Zabezpečiť vzduchotesnosť je veľmi dôležité, pretože všetky netesnosti umožňujú vlhkému studenému vzduchu preniknúť v zime do objektu, v dôsledku čoho môžu vzniknúť vážne poruchy spôsobené prúdením vzduchu, vlhkosťou a vznikom plesní. Ako prebieha blower door test? Pomocou výkonného ventilátora vytvoríme v dome podtlak. To nám umožní zistiť všetky neutesnené praskliny a otvory. Potenciálne slabé miesta, ako napríklad ostenia, parapety, zásuvky, samozrejme strešné plochy a ich napojenia na okolité konštrukcie, musia byť veľmi pozorne skontrolované. Vďaka špeciálnemu meraciemu zariadeniu je dokonca možné merať rýchlosť prúdenia infiltrujúceho vzduchu. Takýto test stojí okolo 300 až 600 eur. Nie je to málo, ale sú to dobre investované peniaze. Na základe výsledkov skúšok môže majiteľ domu včas prijať potrebné nápravné opatrenia a tak sa vyhnúť poškodeniu konštrukcie v budúcnosti. Multikomfortný dom rodiny Macik je teraz veľmi dobre zaizolovaný, od strechy až po pivnicu. Tým je zaistené na mnoho rokov dopredu, že dom bude spĺňať budúce normy a požiadavky. Do tej doby sa bude rodina Macik tešiť vysokému komfortu bývania a nízkym nákladom na vykurovanie. Pre nasledujúcich 60 rokov sa rodine Macik podarilo znížiť náklady za vykurovanie na minimum. Všetci urobili pre budúcnosť rozhodujúci krok k ochrane svojho domova, svojej rodiny a nášho životného prostredia. Na jednej strane sa rodine Macik podarilo zvýšiť hodnotu domu a na druhej strane sa podarilo výrazne znížiť emisie CO2. Namiesto 89 tón sú ročné emisie iba 8 tón. Rovnaké množstvo emisí CO2 vyprodukuje moderný kamión za 14 dní. Rozhodnite sa aj vy pre multikomfortný dom. Ušetrí vám peniaze a pomôže znížiť emisie CO2. Zhrnutie. Pred renováciou bol dom veľmi zle izolovaný. V dôsledku toho náklady na vykurovanie boli príliš vysoké, kvalita bývania veľmi nízka a hodnota domu sa neustále znižovala. Pred renováciou náklady na vykurovanie predstavovali 5 000 eur ročne. Po viac ako 30 rokoch by táto suma narástla až do výšky 150 000 eur. Po renovácii domu na multikomfortný dom Izover ich ročné náklady na vykurovanie sú len 350 eur a počas 30 rokov by to mohlo zodpovedať sume 10 500 eur. Je to veľmi účinný spôsob, ako ušetriť peniaze, ktoré potom môžete použiť napríklad na príjemne strávenú dovolenku s vašou rodinou. V dôsledku renovácie sa ročné emisie CO2 znížili z 89 tón iba na 8 tón. To je cenný príspevok k ochrane nášho životného prostredia. Rovnako dôležité je, že akustická a tepelná pohoda sa nesmierne zlepšila. Rekonštrukciou strechy sa tepelné straty znížili 9-krát. Vďaka tomu v lete je v podkroví príjemne chladno, v zime útulne a teplo. Aplikáciou izolácie z minerálnej vlny sa tiež výrazne znížila hladina exteriérového hluku, vďaka čomu si môže rodina teraz naplno užívať pokojné a tiché prostredie svojho domova. Renováciou obvodových stien a inštaláciou špeciálnych okien s izolačným trojsklom by mohli byť tepelné straty cez obvodové konštrukcie 9-krát menšie. Renovácia a izolácia stropu pivnice výrazne zredukovala tepelné mosty a takisto prispela k podstatne vyššej úrovni komfortu a značnej úspore energie.
Vychutnajte si vynikajúci komfort bývania v dokonalej kombinácii s nízkymi nákladmi na vykurovanie a nízkymi emisiami CO2. Rozhodnite sa pre multikomfortný dom od Isoveru.